Taká hanba, že koniec. Na Slovensku existuje firma, ktorá vyrába mobilné domy. Nie tie pekné, tie horšie. A tá firma tvrdí svojim zákazníkom, že na ich domy netreba stavebné povolenie. Podľa som tvrdí? Myslel som klame. My pravidelne upozorňujeme na to, že je to bullshit. Pojem karavanový mobilný dom stavebný zákon nepozná. V prípade uzemnenia, obstavania, upravenia podkladu na umiestnenie alebo napojenia na inžinierské siete stáva sa stavbou a platia naň všetky podmienky vyplývajúce zo stavebného zákona. Že by mobilný dom mohol hocikto, hocikde postaviť v rámci územia napríklad mesta alebo ktorejkoľvek obce. S týmto by asi nebol spokojný ani žiadny primátor, starosta, ale ani obyvateľ, vedľa ktorého by takéto zariadenia alebo stavby boli. Tento dom stratil absolútne mobilitu. Bol pod ním upravovaný terén a boli na ten mobilný dom urobené aj prípojky sietí. Každý typ stavby, či má kolesa alebo magnety a drží sa vo vzduchu, ak sa napojí na inžinierské siete, je potrebné stavebné povolenie. Ak vám niekto tvrdí opak, tvrdí to kvôli tomu, že nevie urobiť takú stavbu, aby spĺňala prísne kritériá na to, aby sa dala plnohodnotne skolaudovať. A ako to dopadne, končíte v telke v občan za dverami.